Čau. Ideme na to. Jo. Dneska bude prekvapko. Dobre, v každom prípade čau, ja som Jaro, hlasím sa vám pri ďalšom videu. No a teraz to bude trošku zase niečo nové máme. No a v každom prípade dneska to bude zase niečo nové. No a... Výborne, zase tam húča veľké psíc sa hľadajú cez okno. Otvorené, tak super. Dobre, dúfam, že to nie je počul. V každom prípade, dneska mi prišiel balík. Rovno z Polska, tak dneska si pozrieme, čo je toto, hej. Takže si to otvoríme a uvidíme, čo tam všetko je. A jak to pôjde, po prípade si to aj vyskúšame, ak to funguje. A tu. Dobre, takže to je balík z Polska. Mala by tam byť ručná brzda a prevodovka, takže si to ideme pozrieť, jo. Dobre, takže ideme na to. Ideme sa na hlavnú plochu. Teraz rozmýšľam, či pôjdeme na hlavnú plochu, alebo si to dáme rovno, ideme otvárať rovno sem, takže myslím, že monitor nie, ale myslím, že túto webkameru použijeme, takže momentálne je to takáto riadiaca páka, tá by mala byť rovnaká, tak vám to ukážem zase na stolíku, to tam rozbalíme, takže namiesto toho by malo byť tuto a namiesto tohto tlačítka, čo mám tuto, toto teraz používam ako ručnú brzdu, toto tu momentálne, tak to by som vlastne zobral to, že vlastne normálne reálnu potiahnete, vysunete hore, ručná brzda, potom posuniete zase k sebe, pustíte dole, pustíte a to je vlastne reálna v kamionoch, čo býva. Takže ideme sa na to hodiť, jo, poďme. Zapnem si ešte svetlo, dúfam, že mi dočiahne kábel, lebo bez sranda. Jo, v pohode, mám cez 4 metre káble, takže dobre. V každom prípade ideme si nastaviť už teraz. Balík si nastavím, tuto, aby to tam bolo a túto webkameru si vlastne zoberiem. A ja vám to zase nastavím tak, aby ste to mali, aby ste to mohli vidieť, jo. Vidíte momentálne moju kávu, hej, bez toho by to nebolo. A tento balík, jo, a dúfam, že... Jak to spraviť, ešte by to potrebovalo nižšie. Nastavím to, aby to bolo nižšie. A myslím, že by to bolo potrebovalo ešte toto viacej natiahnuť. Takto. A ešte túto, vyťahneme túto nohu. No to už sa prekoní. Takto. Posunieme to ešte takto. Jo, tým pádom by ste videli dobre proste na ten balík. A ideme si to pozrieť, jo. Vyťahnem si ten svoj. Počkať, ešte toto spravíme, toto, že potrebujem. Som sa vedel behať s týmto tu káblom na sluchatka. Nožík. Unboxingový nožík, ale teraz momentálne. Hej, keby sa ma zastrelili. A mám ho. Bol hodený vzadu, jo, mám ho. Našťastie. Takže môžeme sa pustiť do toho. Takže, mám ho. Takže ideme sa pustiť do toho, čo to je. Jak to je. Keďže je to z Polska, čo znamená, že by tam mohli byť aj tie polské krovky. Jo. Jo, bude tak, či? Uvidíme. Sám sa nechám prekvapkať. Jo. Ešte. No pôjde. Sám som zvedavý, čo všetko tam nahádzali. No, hovorím, že nebolo to bohy ako zase lacné, hej. Ale to som kedy objednával, ty koksov? 2 dní dozadu. To som na poslednej nočnej. Hej, jak som išiel na poslednú nočnú, to vtedy som to objednával a už vidíte, už to mám dneska tu. To znamená, že to bolo, dneska mám druhý deň voľno. 3 dní dozadu, hej. Za 3 dní vám to krásne dojde. Dobre, postavte, toto môžeme nechať takto. Ešte to otvor, toto tu. Takto, dobre, aby ste to videli. No a v každom prípade ideme sa pustiť do tohto. Jedna strana. No poď. Druhá strana. Stred. Dobre. Jo, ideme sa pozrieť na to, čo tam je. No jo. Jasné, ako je vždycky papíry. Vždycky vám pošlo normálne faktúru. Normálne, klasicky. Hej, ja budem vám ukázať faktúru. Čo aj ako. Takže normálne vám tak pošlo papiere. Ty kokso normálne, koľko listov? More, čo tam poslali? Jeden list, to potvrdenie. O zaplatený. Toto je čo? Polské, angličné, nemecké, francúzsky. Pravdepodobne
návod na použitie, ak sa to má používať. Normál Almar, jasné, firma Almar, aby ste vedeli. Hej, ja to ukážem. Firma Almar, hej, dobre. Takže tam bolo toto, jeden rok záruka, toto. Na poškodenie a čo tam ešte, hej, ešte raz, a faktúra, dvakrát faktúra, hej. Dobre, takže to by boli papírky, máme vybavené. No ale toto ste zvedali, že? To je tu, no jo. Wow, takže tu máme hneď prvé. Nezabudli chlapci, máme krovky, ja! Máme poľské krovky, ty pole, super, nice, kaj koľko. A budete mohli poslať za krabicu túto celú poľskú krovky. No. Takže máme veľké čokoládové, nice, tieto papierové, čo sú tu v týchto papierov, to mám rád. Takže hej, máme poľské krovky, super, nice. No ale my teraz čakáme toto. No a hej, začneme. Takže týmto, hej, takže týmto, jo. Lebo to je na vrchu, tak už môžete vidieť, že hej, takže to je vlastne tá reálna páka, čo býva na skániach. Takže si to ideme si to pozrieť, rozbaliť a som zvedavý. To upínanie, jak to tam bude robené, takým spôsobom, jo. Jo, nice. Takže hej, kúmeme tlačítko. Hej, sa posúva, teraz nejde. Ha, to ide takto, ty kokso. Vytlačíte to hore a keď zatlačíte klobúčik, tak to sekne dole naspäť. A ďalšia vec, nálepka. Jo, to bude super. Takže pravdepodobne to funguje tak, že toto si nalepíte. A suchý zips, hej. Takže suchý zips, neviem, či to budete vidieť dobre, ale je to na suchý zips. Takže toto si niekde nalepíte, spodnú stranu, dáte to dole. A vlastne normálne funguje to na suchý zips. No a takže, dobre, toto pôjde dole, to je nič. Takže funguje to tak, takým spôsobom, aby ste to videli. Potlačíte to hore, vám zostane hore vlastne ručne zabrzdené. A vy, keď to odbrzdujete, vlastne len potlačíte klobúčik a vám to skočí vlastne dole, jo. A aby ste videli, tak normálne klasicky USBčko, hej. Klasické USBčko, to sa tým napája. Takže sa vám odbrzdí, ak potlačíte klobučík, skočí vám to dole, máte odbrzdené. Jo, to by bolo toto. A dokonca poslali novú sadu, hej. Keby sa vám náhodou odlepilo, tak tu máte novú sadu, poslali ešte novú sadu týchto vlastne na suchý zips. Tak si tu môžete po prípade prelepiť, alebo také vám to nebude sedieť. Tak fajne, tak bardzo dobře. No. Jo. A druhá vec, mne odišla vlastne tá páka. Lebo tam vlastne nereagovalo vôbec, tak som si objednal druhu. Takú istú, ako som mal doteraz, pretože tam bolo tlačítko navyše oproti ostatným. Takže táto paka je na Mana TGX. Toto dáme preč, nech nám to nezavádza. Mana TGX. A DAFA a všetky ostatné, čo používajú 12 až 16 stupňové prevodovky. Jo. S tým, že tam ešte... Kde sa rozbaluješ? More. Aha, tuto je koniec, jo. S tým, že tam máte ešte tlačítko navyše, ja som to väčšinou používal ako motorovú brzdu, jo. Že keď náhodou pribrzdiť, tak proste, jo, nice, dobre. Takže teraz to už môžete vidieť. Vám to ukážem, ako sa to montuje, po prípade nastavuje. Hej, takže nič komplikované, takže hen to len odšrobujete, čo tam je tam predtým, na tej páke odšrobujete a týmto šrobom to vlastne zatiahnete, aby sa vám to nešmykalo a vlastne máte potom novú prevodovku, jo. Takže stupne môžete vidieť 1, 2, 3, 4 a potom tuto vlastne už prepínate. Tuto máte prepínač. Veľké stupne. Týmto prepínate veľké stupne a tuto na boku máte polovičné stupne. To máte, jak v Amerike Truck Simulator, že máte 7 malá a 7 veľká AB. Alebo ako to máte, a hovorím, toto tlačítko som niečo používal ako... som používal ako motorovú brzdu, keď som si potreboval trošku pribrzdiť z kopca alebo tak, aby mi to neušlo, tak som si to trošku pridržal, mi to pribrzdilo a hotovo, bolo to v pohode. No a v každom prípade tiež, toto je riešené vlastne USBčkom klasicky, takže není problém. Dobre,
Ja teraz navrhujem, že ideme vymontovať ručnú brzdu a ideme to, teda ručnú brzdu, prevodovú páku a ideme to vyskúšať rovno. Takže ideme na to. Teraz nastavím zase na webkameru. Tak to si to nastavíme. Takže poď, poď moja. Takže nastavíme si to, aby ste videli dobre na tú prevodovú páku. Takže toto je tá stará, čo som mal predtým, ktorú som momentálne používal a tam kábel mám jak robený. Aha, to mám takto robené, takže hovorím. Ono sa to dá prerobiť, ja som to pozeral, sú tam strašne tenké kábliky na to a nereaguje to, takže neviem, ale dá sa to nahradiť, keď tak, tak si to prebindovať a potom ten šroubovák, myslím, že tento rovný alebo krížový. Aký je tam šrob? Schválne. Je tam krížový, že? Presne tak, je tam krížový, takže budem povedať krížový. Na šťastie túto šrobíku mám, tieto šrobováky po ruke pre istotu. Takže nič komplikované montovanie. Zvihnete hore, odšroubujete, vyťahnete, hotovo, fajron. Takže túto páku už teraz nebudem potrebovať, takže keď tak ju použijem na starý počítač, keď tak. Dobre, zoberieme si novú. Samozrejme, nezabudnite si rozmotať kábel. Máte toto zmotané. Takto, dobre. Máme to rozmotané. Kábel je dosť dlhý. Teraz dávajú dosť dlhé káble, lebo predtým dávali kratšie, sa mi to nedočiahlo, 2 metre, a teraz pozerám, že to je minimálne veľký 3-metrový kábel, takže fajne. No, vyťahneme si hore vlastne tú obrubu, vlastne tú koženku, čo máme okolo, takže keď to máme vyťahnuté normálne, tak to nasunieme, tam máte taký uzáver, aha, dobre, nasunieme to, tak to úplne dole, nech to ide úplne dole, a vlastne zaťahneme to, aby to bolo rovno, hej. Ste to zatiahnete. No, nie tak, že by ste zodrali závit, ale proste, aby sa to vlastne zatiahlo. Dobre, aby vám to nehýbalo. Dobre, túto koženku potom môžete dať dole. To už... Ja to vám buď takto. Si to vlastne zohnem po pod. By to tak nejako tak ľahko ladilo. Dobre. Takto. Tým pádom šrobovák nebudem potrebovať zatiaľ. A nebudem potrebovať, tam je suchý zips, takže tam to nebudeme montovať. Dobre, pripojím si kábel už teraz na toto tu. Keďže je dlhý, takže je v pohode. Ty si čo za kábel? Čakaj, teraz sa vyznať týto kábel, čo tu máme. Jaj, toto je ručná brzda, jo, ok. Ty si čo za kábel? Tuto viem, že mám predĺžovák a ten v podstate nepotrebujem. Predĺžovák USBčka, ty bláho, nechceš vedieť, čo tu je za káblu, more. Jo. Takže predĺžovák USBčka, tu väčšou používam, lebo počítač mám ďalej od tohto tu. Takže tento zatiaľ nebudem potrebovať, dám to preč a zapájame vlastne riadiacu páku a malo by to naskočiť a uvidíme, či bude voľaká reakcia. Dobre. Tým pádom to vypadá, že by tam mohlo niečo byť. Že? Ideme to omrknúť. Auč. No dobre. Poďme sa s týmto dotrpiem zase. Nevýhoda tohto je tu, že potom ja keď idem zo sedačkou, tak mi to zavádza páka a ešte tu tá ručná brzda, tak nevýhoda. Ideme na toto tu, ideme si to otestovať, či nám to funguje tu už teraz vlastne nastavovať. Jediné, čo to potrebujete, nepotrebujete nič inštalovať a jediné, čo potrebujete, je nastaviť si to v hre potom. Dobre, dáme plochu, aby ste videli, takže pracovná plocha, jo, takisto. Dobre, a... Nemusíme si dávať rovno Euro Truck Simulator, ešte vám ukážem, naozaj, že vám to ukáže, aby ste videli tie ovládače. Ovládače,
Keď si môžem, ale dobre si. Okej, dobre, a ja potom je toto. Toto zariadenie, toto tu. Je tu riadiaca páka, ručná, toto je ručná brzda a ja potrebujem, toto by mala byť riadiaca páka, toto tu. No po USB joysticky to sú vlastne jedna skriňa, palubná doska a toto. A potom volám G29 a toto SKRS, to by mala byť vlastne táto tu ručná brzda. Jo, takže už tam nabehlo. Dobre, takže máme to tam a budeme toto ináč potrebovať ešte napriek tomu, že keď budeme dávať vlastne ručnú brzdu. Ale neviem, kde ju dám. Toľko málo miesta je to, že neviem, kde ju mám. V každom prípade ideme to vyskúšať v hre. Takže dáme si Hero Taxi Simulator 2. Dáme si normálne spustiť hru DirectX 11. Hrať. Poď. A to ukážem, jak sa to nahádzuje v hre. Jo. Poď. A dáme ignorovať zatiaľ. Jo, dobre, ignorovať. Real economy, teraz momentálne jazdím reálku. Chcem si kúpiť kamión, len kvôli tomu, aby som tam mohol jazdiť potom exterky, čisto exterky na tomto tu profile. Zatiaľ, bohužiaľ, exterky sa nedajú nosiť bez kamióna, takže musíte mať kúpený kamión. Takže a hlavne, chcem ísť vlastne bez požičky, takže najprv si zarobím na tomto tu a potom. Potom by som si vlastne chcel vypracovať. Dobre, keď máme toto, máme nastavené všetko. Ideme tuto sem. Do nastavení. Jediné, čo vás zaujíma, je toto ovládanie. Dobre, volant, riadiaca páka a riadiaca páka, to je v poriadku. A vy to potrebujete ešte nahodiť. Ešte nahodiť. To je TS, to je vlastne handsbreaker, to je ručná brzda. A vy to potrebujete ešte SKRS. Toto potrebujete tam mať nahodené. A to je už piaté, ty kokso, hej. A pozerám, že to máte len na 5 vecí. Neviem, kde dám ručnú brzdu. Podľa čo sa budem musieť zbaviť. Lebo tam vlastne ručná brzda. A neviem, kde budem dávať ručnú brzdu, ty kokso. Prečo to je ďalšie USBčko. No nevadí. V každom prípade ideme na ručnú brzdu. Akcelerátor. Prečo mi ide? No, dobre, ešte som sa zobudil. A v podstate my potrebujeme teraz spraviť toto tu jednoduchá automatická. To je dobre, to je dobre. A potrebujeme si nastaviť toto. Prepínač prvý, to je vlastne na veľké rýchlosti. O, zobralo mi to, krásne, zobralo mi to, dobre. A toto, to druhý prepínač, to je vlastne na polovičné. Wow, zobralo to, krásne. Čo znamená, že to ide. A vy vlastne musíte spraviť toto, že ak máte kamión, momentálne nemám nič, nevadí, dáme sa najať, tak si spravím potom zákazku, budem potom jazdiť. No a koľko to je 2900? Dobre, aký kamión? 3370, skáďal, z Rumúnska, Maďarsko, to by šlo, do Anglicka. A tak dobre, spravíme to. Dobre, tak si spravíme potom a ideme si to vyskúšať teraz priamo v hre, čo to bude robiť, jo? Takže ukážem vám, jak sa vlastne prehádzajú tam rýchlosti na tomto, aby ste videli. Počkaj, ja by som vám to mohol teoreticky hodiť. Tam je to najprv v hre. Hej, teraz mám zapnutý toto tu, že vyklapanie volantu, hej. No, to vám to ide dole. Jo. Dám tam svetla, aby ste videli, že to je nové. Momentálne mám neutrál. Neutrál a jednotka, dvojka, trojka, štvorka, peťka, šeska, prepínač hore, to je ten vpredu, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Keby som chcel vlastne použiť tento bočný prepínač na boku, tak tam môžeme teoreticky potom používať 16-stupňovú prevodovku. To si nájdete. Musí to nájde, tamto takto vám to ukážem. Tak to bude najlepšie takto. Keď dáte prevodovky a tu máte, buď môžete použiť 12 plus 2, tamto tiež môžete používať, alebo Duffy to majú 16, že? Počkaj, Duff tu má, kde ste Duffy na začiatku hore? Väčšinou používam toto jednotku.
teda 105, tak. A prevodovky tam máte 12, 16 stupňové prevodovky, tuto máte 16 stupňové prevodovky. Tam väčšinou riešite tam, že potom dávate veľké rýchlosti a potom dávate polovičné. V Amerike máte tiež, takže máte 1, 2, 3, 4 prepietené, a potom máte polovičné, že máte 1,5, 2,5, 3,5, 4,5, potom si prepietené polovičné rýchlosti prehodíte na veľké rýchlosti a máte zase 5, 6, 7, 8 a potom tam máte, že ešte malým si prepínate, bočným, vlastne tam máte, že 5, 5,5, 6,5, 7,5 a 8,5, tým pádom máte vlastne 16 prevodov. Jo. A toto je dobré len kvôli tomu, že keď idete do kopcov a napríklad máte tak, že 6 je málo, 7 je veľa, tak si proste tam dáte 6,5 a krásne vám drží otáčky na tých, dáte si tak okolo 1500 otáčok a vlastne krásne vám ťaha do kopca ten kamión. Takže toto je výhoda. A čo sa týka toho malého tlačítka, keď už to mám teoreticky nastavené, tak vpredu mám len okna, že? Len okna tu štartujem. Mm-hmm. Čo by som mal zrušiť, ty kokso? Tu používam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tlačítok a tu mám raz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Že by som zrušil zatiaľ túto palubnú dosku? A že by som len štartoval, ale to potom potrebujem aj toto tu, lebo to je spojené. Ty bláho. Čo zrušiť? A páčky potrebujem, tie sa nezberiem. Páčky potrebujem. Takže uvidíme. Dobre, takže to by bolo toto. Rozmýšľam teraz, jak dať ručnú brzdu. Dobre, takže to by bola tá prevodovka, hej. Alebo môžeme aj tak spraviť. Aby som vám to ukázal. Neviem, či to tu môžeme, ale počkaj, to by som musel zrušiť zákazku. Nie, tuto necháme tak uložiť, necháme tak. Prejdeme do Ameriky, keď tak. Vám to ukáže na Amerike, to vydá najlepšie. Tam sa používajú 18 stupňové prevodovky, jo. Dobre, dáme si Ameriku Traximator. Kde si? American Traximator. Tam to bude lepšie vidieť, tie prevody. Lebo oni väčšinou tak používajú. Dun, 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 dun. A s tou ručnou brzdou to bude iná sranda. Len neviem, kde to nalepím, ty kokso. Hm? By som mohol aj sem, ne? Alebo... Ja neviem, kde to nalepím. Absolútne. Pokiaľ mi to načíta... Kde by to mohlo byť? Teraz ty vlastne... No to dobre skočí. On mi to potreboval sem loď, alebo... A dosť silné to musíte tlačiť, aby to vám to zobralo. Dosť veľkou silou to musíte ísť, no. Na to, ty bláha, no. A potom len potlačíte ten klobúčik, čo je tuto dole. Potlačíte klobúčik a vám to krásne skočí. Jo, už nám to načítava. Takže ideme si to pozrieť. Ping, ping, ping. Dobre. Ignorovať, OK. Dobre, musím spraviť profil, lebo neviem prečo, ale proste mi to spravilo to, že... Som o to prišiel, o profily, nevadí, Ameriku až toľko nehrávam, tak mi je to jedno. To ma až toľko netrapí, horšie by bolo, keby si bolo vlastne euro, tak by som prišiel o profily. Jo, a dobre, máme zase voľaké vylepšenie, no. Čo si dáme od radosti? Dáme sa najať, a neviem, či to píše aj prevodovky, by to mal písať. A väčšinou tie 18 stupňové prevodovky majú tie, čo majú 500 koní, hej. Ty máš 455, nájde tam 550, a myslím, že to by to malo byť tu. V každom prípade musíme si najprv nastaviť vlastne toto, tú prevodovku. Už tam máme chytené, takže znova USB žiadne, ale my tam dáme to SKRS pripnúť. A nič nemusíte inštalovať, neviem, čo nemusíte robiť. A vlastne prvý prevod, to je prvý veľká. Dobre, a polovičný. A zároveň môžete, ono vlastne tuto, keď mám ja toto tu, tak ručná brzda, toto je niečo, motorová brzda. Motorová brzda a
Ja si to tam dávam, to Bčko, hej, tuto na boku, čo stlačom. Jo, dobre, takže to mám nastavené. Takisto si potom naznačím aj v Amerike. A ja si zoberiem už teraz ten, vlastne, Kenword môžeme zobrať, to je jedno. Kenword. A hovorím tam... To je 380, tu si... 455. Počkaj, kde to bolo? 400. Mac, ty máš koľko? 505 koní, to poďme na Maca. Asi to ukážeme priamo v hre. Si to budem musieť vybehať, alebo to zruším. No. Uvidíme. Dobre. V každom prípade samozrejme sedačku, ale tak nech to je vidno. Nastaviť. Zrkadlá tuto nefungujú. A počkajte, aby ste videli aj prevody, hej, takže tam je hlavne displej, aby bolo vidno, dobre. No a teraz je to nastavené tak, že jak vidíte tam vlastne približne vnútorne, tam máme jednotku, dvojku, trojku, štvorku, tak koľko má prevodov potom? 7, 13, hej. Takže teraz je nastavené tak, že najprv musíte tuto v Amerike polovične. Takže prvú za má spravené. Počkaj, toto prepnem dole. Je sedmička, lebo som to zapol vlastne bočný. 8, 9, 10, 11, 12. Veľká 13, 14, 15, 16, 17, 18 prevod. Hej. Takže zase dáte veľký. Hodím vám to do 12, zase 7, 8 a potom tento malý. A máte zase jednotku, dvojku, trojku, štvorku. 8, dobre, takže není problém. Ale si musíte pamätať, že toto sú základy, keď sú všetko povypínané, tak máte 1, 6. Zapnete malé, máte 7, počkaj, teraz to máš takto. 7 a 12, zapnete veľké a máte tam 13 až 18 prevod. Hej, takže to prepínate, jo. Ale sú proste aj iné prevodovky, neviem, ktorá prečo teraz nahodilo túto prevodovku. Ale sú tam aj také prevodovky, že keď zaradíte jednotku, vlastne tam máte spiatočku. Jo? A potom tuto máte prevod do kopca, špeciál prevod do kopca. To je. Takže a potom vám to ide vlastne jednotka, dvojka, trojka, štvorka, prepínate veľké rýchlosti. To vám potom, keď budeme hrať Ameriku alebo budeme hrať nejaké iné kamiony, tak vám to potom ukážem, ktorá prevodovka je to správna. Hej. To je, záleží, ako si to nastavíte. Hej. Záleží, toto celé záleží na tomto tu, jak si vlastne nastavíte v hre, nič neinštalujete, nemusíte nič, a záleží aj tuto, jak si to tam nainštalujete, a v každom prípade aj toto. Bude ten také s veľným zvukom, ale pokročilé nastavenie, a tam musíte aj na spojku vlastne vytláčať dvakrát spojku, aby vám to zarodilo, alebo proste je tam kadejaké proste, no. Rozsah, ale máte tu aj 18 stupňov, a počkaj, či toto 18 stupňov vlastne tu to je prevod, jo, nastaviť, a neviem, či sa teraz zmení, lebo tam si tam hneď nastavíte, ako chcete tam prevodovku. Aha, a teraz máme, vidíte, a teraz tu máme vlastne spiatočku. Tuto by mal byť, počkaj, tu máš veľké, teraz máš jedno malé, a tuto je už prevod do kopca, hej. A tu máme jednotka háčko, čo znamená, že to je veľká, a tuto máte jedna L-ko je vlastne malá. 2, 3, 4, hodíte vpredu, dopredu, vpredu, hore, a máte 5, 6, 7, 8. Hej. A tu máte zase, na jednotke máte veľkú druhú rýchlosť vlastne z piatočky. No. Takže túto ja používam v Amerike, takto to používam nastavené. A keď potrebujem ešte rýchlejšie, tak si proste prehodím bočným a mám o pol stupňa zase vyššie tie prevody. Takže hej, toto funguje tak. Jo. Takže keď chcete, kľudne vám to môžem ukázať, ako to funguje vlastne v hre. Takže ja vám to spätnu. A... Tak čo tam máme zaradenie? Jednotku? Nie, peťku. L-ko. Jednotka. Kam vychádzame? Aké máme veľké? Jo. Vidíme vlastne na ulicu. Teraz nevidím ani zrkadlo, že?
Počkaj dvojku. Aby sa videl ako toto. A moc to reve, že? Moc reve tá hra. Neviem, musím si nastaviť ešte toto tak zvuk. Trošku dáme tichšie, nech to toľko... Jasne, toľko nereve. OK. Ukážem to preraďovanie. A už tam má preradenú rýchlosť, hej? Už tam na väčšie. A viem, ale to hlavne v kopco budete potrebovať asi. Držím si tiež okolo 1500 otáčok tuto. Aha, cítite sa. Zase predu si podradíte. Tuto na kamionoch máte tú výhodu, že proste nemusíte vlastne radiť malé stupne, že 1, 2, 3, 4. Nemusíte vôbec, absolútne. Dáte tam 1, 3 a skočíte do 5, hej. Potom veľké rýchlosti, potom už, hej, tam musíte 5, 6, 7, 8, hej. Ale záleží, ako to bude vlastne toto tu. Tisíc 500. Môžeme tak spraviť, že dáme 7,5. 7,5, pokým sa dostaneme na 1500 otáčok. Takže na prepínanie na boku. Môžete si už prepnúť a vlastne vy už dáte osmičku. Osmička. Si môžete prepnúť, vytlačíte spojku potom. Máte 8 veľkú. Krásne, hej. Dáte tempomat, to 65 mil, dáte tempomat a idete krásne na kameru, neriešite absolútne nič. Jo. Takže hovorím, to je sila zvyku na prevodovku. Je to proste, ja si dodržávam tak 1200 až 1500 otáčok tam na kamióne. Vtedy ide najlepšie. Medzi tým, keď sa pohybujem, tak to je ideálne. A proste s touto prevodovkou, keď máte toľko prevodov, tak si to viete krásne nastaviť potom. Že presne si to viete sprevodovať tak, aby vám kamión krásne išiel bez problémov a aj hore do kopca. Ja viem, teraz momentálne kopec asi nebudeme mať. Kde sme vlastne na mape? A nie, pozrite sa, momentálne tuto vlastne vo Washingtone, tam sú celkom kopce a takisto aj vo, vlastne v tomto tu. Nie, toto je Kalifornia. No a Washington a to v Idaho tiež sa nájdú vlastne kaďaké kopce, hej. Takže tam tie tiež využijete. Ale hovorím, že keby náhodou veľký kopec. Mohli sme spraviť ešte toto tu. Rozbeh. Nevadí, kde bude voľaká cesta, kopec alebo niečo také. Pôjdeme dole alebo... Vám to ukážem. Na tomto Macovi musím používať pomocné zrkadlo, lebo tieto sú vlastne vzadu. Takže moc to tam není vidno. Jo. Sme stále rovno. Nejde nič. Tým pádom sa mi uvoľnili tieto dva tlačítka, lebo ja som tu mal na volante vlastne túto nahodené. Teraz som momentálne, vidíte, X-ko a gulička, jak je na volante. Tak ja som tam mal vlastne nahodené prehadzovanie rýchlosti, tak teraz už nemusím, to sa mi uvoľnilo. Takže teraz si to môžem dať štartovacie tlačítko, jo. A okna otvár teraz nebudem. Takže si to nahodíme teda tú ručnú brzdu. Namiesto toho. Kde bol aký kopec dole? Kopec dole, ale ja by som potreboval, aby išiel aj kopec hore. Bo teraz stále ideme na tej osmičke veľkej, hej. Aj s týmto to ide potom polsky, proste ten kamion. Nemáme veľký kopec taký, že to hora. Máme aj túto. Môžem vám takto spraviť, že? Dajme tomu, pôjdeme do kopca, to je jedno. Chcel potom podľa tej navigácie potom spraviť. Musím si najprv preradiť tieto. Sme sa dostali do jednotky, hej. Zastaví normálne.
A ide o to, že normálne keď máte jednotku, neviem, daj tam malú. Sa trápite, hej, do kopca. Ono vám to vybehne, ale keby náhodou bolo také, že neviete sa dostať vlastne z kopca, tuto, vlastne na tejto prevodovke máte tak spravené, že máte LL. To je špeciálny prevod do kopca, na tomto sa rozbehnete úplne v pohode. Potom tam hodíte normálne jednotku potrebuje, hej. Takže jednotka, dvojka, krásne sa rozbehnete na tom. Máte tam špeciálny prevod na do kopcov, to sa rozbehnete a už pomaličky to vybehnete, jo. Není problém. Môžete kľudne zastaviť v kopci. Keď čo, automaticky stlačam toto, hej. A hovorím, tuto už keď vám to bude chýbať, máte kopec a už vám to je veľa, môžete si dať polovičný stupeň a už vám to krásne ide, hej, polovičný zase. Položíte ďalšiu rýchlosť, veľkú. A už vám otáčky idú hore, tak už tuto keď idete dole, tak jasne, prejdete veľké rýchlosti, tam nepotrebujete polovičné. To väčšinou s polovičnými rýchlosťami sa hráte, keď idete do kopca. Hej, tam to väčšinou využijete. Tuto, pokiaľ idete normálne, že po rovinke, tak tam vám stačí úplne vám stačia vlastne malé rýchlosti, teda veľké rýchlosti to. Nemusíte sa inak. Počkaj, túto by sme mali, že? Máme červenú. Peťka. Takže zaradíme. A vlastne zaradíme tam jednotku. Toto je na figu, že proste nevidím cestu tu, že kedy to skočí. Na zelenú. Že hen tam je to, nie? Ten semafor, čo máme tam. Možno, že ten je, alebo tuto. Nie je, to je červený. Tak to nie je semafor, ale nevidím ho, ty kokse, z kamióna. Tam budem musieť pekne dozadu stať potom. Aby som vedel. Teraz. Som naučený, že tam si to prepínam na volante. Hovorím teraz. Čo máme? Peťku? Nie, musím zostať na peťke. Lebo by som musel potom 4,5. Preraďovať, jo. Aha, tuto je málo, takže tuto si dáte polovičku a krásne vám to hodí z 1600, aj keď idete do kopca. Aj tuto použijete polovičnú rýchlosť, takže keď hovorím, že keď máte to málo, keď máte medzi veľkými prvými vlastne veľkú vôľu, tak kľudne si tam dáte polovičnú rýchlosť a krásne vám to ide, hej. Môže zostať v šeske. No. Takže hej, musíte si dobre nastaviť prevodovku, to není problém. No. Rozbehnete to. No. Krásne môžete. Dobre, ja to tu odstavím, pretože to je asi z tohto tu. Máme dokonca ten most. Jo, dobre. A ja si to potom niekedy dokončím. To je jedno. Dáme uložiť a to, takže už keď na tieto právke, tak to už krásne odídem. A teraz som rozmýšľal, čo jak to spraviť. Neviem ručnú brzdu ešte, akým spôsobom to spraviť. Ale proste. Problém je, kde ju namontovať, jo. Som rozmýšľal, že by to mohlo byť buď tuto. Ale to teraz je zaparkované. A že by som dával. To by som sa blbo vlastne dával, že? To by som musel dať aj sem potom, jo. Sem. To vlastne. Aby ste to aj vy videli. Ja som pôvodne chcel, že tam sem, tuto bola kde. Ale tam nemám zase vôľu. Potreboval sem, bola kde takto dať. Takto hore. By som si dal. Hej, ale tuto to nemám kde. Počkaj, toto, že by som zrušil. Tlačítko toto a dal sem. To by možno šlo. Ale dokonca ešte ten kábel by som vedel prehodiť
Cez tento vnútrašok, ono by to malo byť. Jo. Že by som takto spravil. A nalepil tam. A neviem, či by to šlo. A to by som musel zase rozoberať tento vrch a vlastne prehazovať. A to by som musel zase monitor. Ja by som to skúsil, to by nebolo také zlé. Že takto, alebo si to takto spraviť, hej. To by šlo celkom, jo. Ale hovorím, tú palubnú dosku, mám tam len na 5 ovládačov, tak som zvedavý, akým to spôsobom spravím. Takže, dúfam, že to udrží tu doska. Dobre, sem to by to šlo, lebo momentálne hej, tlačítko nepoužívam. Takže by som to nahodil takto, jo. A ten kábel prihodil táto a toto nahodil a potom by to šlo, to by bolo celkom fajné, rozumné. A bolo by to dokonca ešte prvúka, len hovorím. Jak som vám hovoril, tam máte len 5 vecí, ktoré môžete vlastne pripojiť. Ja tu mám volant, mám tu potom tlačítka, potom tu mám túto kysňu pred sebou, to je 3, palubná doska je 4, prevodovka je 5 a toto by bolo 6, ručná brzda. To znamená, niečo musím vyhodiť. Niečo musím vyhodiť, jo. Škoda, že toto tlačítko, tie kľúčiky sa nedá prehodiť sem na miesto. Počkaj, čo by sa nedalo. Musí sa dať. Počkaj, toto sa mi už posúva, to musím zatiahnuť, toto. Budem musieť dotiahnuť tento vrch, aby sa mi to neposúvalo. Dobre, to posneme. Dobre, takže ja budem potom riešiť toto tu, že jak to vymysleť toto tu. Takže najbližšie to budem vymýšľať, ako to spraviť, aby to fungovalo. Jo. Takže tu používam len na okna, hore, tuto vlastne na tejto kysni používam ľavé okna, cez zelené tlačítka pravé okna, budete to vidieť? Počkám, prepievam to takto. Takto to budete vidieť? Hej, takto to budete lepšie vidieť. Takže, zelené tlačítka to používam, otváranie ľavé okna, ľavé okno, otvoriť, zatvoriť, a tu máte zase pravé okno, otvoriť, zatvoriť. A toto jediné, čo ma trápi, tak to sú tie kľúčiky, že toto štartujem. No by som musel za ten čas voľako prehodiť kľúčik, by som musel nahradiť voľak SM, namiesto tlačítka. Takže toto vybrať, odpalkovať to, vybrať ho a preštartovať ho. Počkaj, štartovací kľúčik by som mohol dať aj sem, namiesto tohto tu, nie? Že som túto otáčal, namiesto tejto tu. By som ho musel vymeniť za voľa, ktoré je tlačítko. Toto by som neriešil, to je v pohode. A ja by som to skorej túto voľa, kde riešil, túto, namiesto tohto tu. Lebo myslím, že ešte tieto dva mám zapojené. Neviem, uvidíme, pozrieme. A tú ručnú by som teda mohol nahodiť namiesto tohto tu tlačítko, čo som chcel. Pôvodne. Jo. To by tam šlo. Len hovorím, to sa obávam, že, lebo, keď si všimnete, ono je to na ten suchý zips. Ale sa obávam, že keď to budem posúvať, či to náhodou neodtrhnem vlastne z toho. Takže uvidíme. Takže na suchý zips, ale funguje to normálne krása. Neviem, či to budete vidieť, ale je to taká tvrdá guma normálne. Takže ako nie je to. A, jasné. Neviem, či to budete vidieť. Posúvate, týmto to vlastne uvoľnete. Teraz to vlastne zatiahnete a drží to, hej. Krásne to drží. A vy keď potrebujete odbrzdiť to len, potlačíte klobúčik a on to skočí dole. No som zvedavý, ako to bude reagovať, keď to tam bude na tom suchom zipse, či to pôjde normálne. A samozrejme blomba. Ale neviem, či to budete vedieť, ale blomba Almar, jo. Takže uvidíme, takže hej. Takže otestujeme, uvidíme, ak to bude fungovať ručná brzda, takže už to máme doma. Jo, tak ja si ešte potom spravím toto tu. Screenshot a tak, fajne. Dobre, v každom prípade z tohto videa by to bolo asi tak všetko. Takže testy budete vidieť potom, keď budem hrať videa, alebo proste budem jazdiť, takže tak. No a v každom prípade, ak sa vám páčilo, alebo buď nejaké otázky, čo budete mať otázky, píšte pod video, hej. Nepíšte mi okolo ceny, lebo 300 eur som dal za celé, hej. Aj s poštovným, so všetkým všudy. A za 3 dní to som to mal doma, takže 300 eur, hej. Okolo 150 eur stalo jedno. Takže tak. Jo. Takže nie je to lacné, ale tak čo spravíš? Keď potrebuješ, tak potrebuješ. Takže tak. A pod otázky, jak montovať, alebo jak to spraviť, jak sa to inštaluje. Neinštaluje sa tam nič. Pripojete USBčko, idete do hry, nabindujete si tlačítka, všetko, hotovo, finito. Tak nie je to komplikované, hej? Takže asi tak. Dobre, v každom prípade z tohto videa by to bolo všetko, tak nezabudnite lajkovať, zdieľať, komentovať, jo? Jo.
keby nejaké otázky, tak písať pod video, jo? Takže ideme už len na hlavu scénu. Tak za ten čas majte sa krásne a čau čau a idem vyžierať krovky. Dobrí ľudia, majte sa krásne. Vidíme sa pri ďalšom videu.